Veríš si, že budeš vyliečená? Po výsledkoch z magnetickej rezonancie som bola veľmi šťastná. A v tú dobu som čítala často, že náš život pozostáva z 3 pilierov. Telo, myseľ a duša. Tak som si povedala, na rade je myseľ. A vybrala som si tému osobnostného rozvoja. Spolu s mojím vtedajším priateľom sme sa pustili do vzdelávania o tejto téme. Prečítala som si veľmi veľa kníh, aj keď svoju diagnózu som stále nemohla dať s Bohom. Samozrejme nezáleží to od množstva kníh, čo si prečítaš. Moju diagnózu sme v rodine riešili čoraz menej a menej. A to práve preto, lebo väčšinu svojho voľného času som mala čomu venovať. A môj tip pre teba. Ak ti príde kritický moment do tvojho života, sebalútosť je na nič. Nechať sa ľutovať ostatnými ti tiež nič nepomôže. Ale pochopiť, že život je len na tebe, na tvojich voľbách a na tvojich rozhodnutiach. A práve preto, prosím, nauč sa veriť si.